Kam se tak ženeš? Potřebuji si vybít zlost. Na koho? Je ten majster slova a vítač nás chvál zdržuje. Stojte! Čakáme sa. Ten Pako sa bude celý deň predvádzať, bol nám zničiť celý výlet. A tak sa rešíme. No, musím nás všetkých pochváliť. Dohnali sme ranný sklz. Do Halvúzic je to teraz 5 kilometrov, tam odložíme bicykle a ďalej pôjdeme pešo. To zastávka, nenáme nieco k jídlu? No, ale to až po obhliadke kostola. No. A Lilie kde? Veď bola za nami. No, chybí ten tvoj expert. Videl som, ako zastavili. No super. Dúfam, že zase niečo vyvedie a zatiahne do toho aj Lili. Idem za nimi. Počkaj, s tebou. No dobre, tak my budeme pokračovať a vy nás potom dožente, hej? Žiadne také. Počkáme tu na nich. Ale veď nestihneme potom všetko podľa plánu. Janči, nech toho už. Cítim, že dnes to bude zaujímavé. Hej, z toho kostola sa dosť veľa zachovalo. Nemyslela som kostol.